Vitajte. V dnešných zaujímavostiach ku káve sa dozviete, že kečup sa predával ako liek a že Mickey a Minnie sa ľúbili aj mimo televízie. Tak poďme na to. Ak máte chuť na špagety, McDonald's pravdepodobne nie je prvým miestom, kam by ste išli. Tento reťazec rýchleho občerstvenia je známy svojimi hamburgermi, hranolkami a nugetami, ale v 80. a 90. rokoch, keď popularita Domino's a Pizza Hut rástla, sa McDonald's pokúsil predávať talianske jedlo. Istý čas ste mohli v každom McDonald's dostať špagety s mesovými guľkami, lasagne a pizzu. Umelecké súťaže sa konali na olympijských hrách v rokoch 1912 až 1948. Umelci mohli získať medaily za maľbu, hudbu, sochárstvo a dokonca aj za architektúru. Víťazi súťaží získavali zlaté, strieborné a bronzové medaily, podobne ako víťazi atletických súťaží. Trápite sa s dodržiavaním odporúčaného denného príjmu ovocia a zeleniny, pretože neznášate ich chuť. Čo keby sme vám povedali, že existuje ovocie, ktoré má chuť lahodného čokoládového pudingu? Čierna sapota je ovocie, ktoré sa často označuje ako ovocie čokoládového pudingu. Je to preto, že chuť, štruktúra a vzhľad ovocia pripomína hustú čokoládovú penu alebo surové brownie cesto. Wayne Alvin, ktorý viac ako 30 rokov daboval Mickeyho Mousa, bol ženatý so ženou, ktorá dabovala Minnie, Russi Taylor. Títo dvaja boli manželmi takmer 20 ročia, až kým Wayne Alvin v roku 2009 nezomrel. Mal len 62 rokov. Až po oznámení jeho úmrtia si mnohí ľudia na verejnosti začali uvedomovať, že Mickey a Minnie tvorili pár mimo telky. Aj mesiac má zemetrasenia. Nenazývajú sa zemetrasenia, ale mesačné zemetrasenia. Sú spôsobené gravitačným vplyvom Zeme. Na rozdiel od zemetrasení na Zemi, ktoré trvajú na najvýš niekoľko minút, mesačné zemetrasenia môžu trvať až pol hodinu. Sú však oveľa slabšie ako naše zemetrasenia. V 30. rokoch 19. storočia sa kečup predával ako liek, ktorý lieči ochorenia, ako je hnačka, tráviace ťažkosti a žltačka. Tento nápad pôvodne navrhol americký lekár dr. John Cook Bennett v roku 1834, ktorý sa neskôr rozhodol predávať recept vo forme paradajkových tabletiek. Po začatí predaja napodobňovatelia zaplavili trh vlastnými tabletkami, čo viedlo k vojne o paradajkové tabletky. Tieto napodobeniny tvrdili, že ich pilulky dokážu vyriešiť všetky druhy ochorení, ale v skutočnosti väčšina z nich predávala len preháňadlá. O 10 ročia neskôr, v roku 1876, vytvoril Henry Heinz, americký podnikateľ, dnešnú verziu paradajkového kečupu. Najstaršou hračkou na svete je palica. Pomyslite na to, aká je palica všestranná. Môžete ju použiť na aportovanie so psom, švihať s ňou ako s pálkou, alebo ju pomocou svojej fantázie premeniť na svetelný meč. Preto Národná sieň slávy hračiek v roku 2008 zaradila palicu do svojej zbierky úžasných hračiek ako pravdepodobne najstaršiu hračku vôbec. Existujú viac ako 500 odrôd avokáda. Otázka ale znie, je avokádo ovocie alebo zelenina? Avokádo je ovocie. Presnejšie povedané, avokádo je bobuľové ovocie, ktoré obsahuje jednu kôstku. Možno ste si zvykli, že avokádo je na stole v úlohe zeleniny, ale pri bližšom pohľade zistíte, že biologicky ide o ovocie. A sme na konci tohoto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a zanecháte like, odber a komentár. Vidíme sa pri ďalšej časti.